My Slovensko 2023. Nehľadáme ideál krásy, hľadáme osobnosť. Pošlite SMS a hlasujte za Evami Sympatia. Číslo 1 Karolina Barancová, Banská Bystrica. Číslo 2 Sonia Kopčanová, Banská Bystrica. Číslo 3 Kinga Puhová, Dunajská Streda. Hlasujte a vyhrajte exotickú dovolenku v Senegale. Sledujte finálový večer Miss Slovensko 2023 24. júna na Jojke.